Ahojte všetci, ja vás vítam každého priaznivca zdravia, sily, budovania svalovej hmoty, naturálneho cvičenia. Dneska v dnešnom videu by som sa chcel venovať takej téme, ako si vybudovať zdravý vzťah k jedlu a vybudovať a udržať si ho celý život. Je to téma, ktorá by sa podľa mňa mala týkať každého jedného bežného smrteľníka, ktorý sa snaží naturálne cvičiť, posilňovať a ktorý si chce udržať zdravie a nechce držať dookola diety, nechce sa zväzovať nejakými nezmyselnými pravidlami, pretože to je dlhodobo neudržateľné jednoducho. A každý z nás, ktorý chce cvičiť, ktorý chce budovať hmotu a chce vyzerať dobre, pokiaľ možno po celý život až do staroby, by si mal určiť také nejaké pravidlá, čo sa týka životosprávy a stravovania, ktoré sú dlhodobo udržateľné, ktoré bez nejakých výkyvov bude schopný dodržiavať počas v podstate celého života, počas celého roka. A medzi základ takýchto pravidiel je stravovať sa podľa zdravého sedliackého rozumu, racionálne, rozumne, ako inteligentný človek. No a pokiaľ by sme takéto stravovanie mali nejak zhrnúť do takých nejakých základných bodov, ktoré treba dodržiavať, určite prvým bodom by bolo nič si v strave nezakazovať. Nedemonizovať jedlo, pretože to je tá najhoršia vec, ktorú môžeš zrobiť, keď vyslovene nejaké jedlo považuješ za zlé. A toto väčšine počúvame vo videách rôznych influencerov, expertov na výživu, v odzovkách expertov na výživu, že nejedz sračky, nejedz toto, nemôžeš tamto. To je najhoršia rada, akú ti taký kvázi odborník na výživu môže dať. Pretože neexistuje zlá strava, neexistuje zlé jedlo, existuje iba zlá porcia a nezdravý vzťah k jedlu. Čiže keď ty máš vybudované zlé návyky, je jedno, či dodržiavaš 100% zdravú stravu, pretože aj tej zlej stravy ty sa môžeš prežrať doslova a nebudeš mať ten svoj ideálny vysnený, tú svoju ideálnu vysnenú postavu, pretože ty nemáš zdravý vzťah k jedlu. Čiže nedemonizovať jedlo, ale skôr naopak budovať v sebe tú zdravú mieru, ten minimalizmus, ten taký racionálny prístup k jedeniu, čiže nedemonizovať nič. Neexistuje zlé jedlo. Nie je nič zlé na tom, že si dáš sladkosť. Povedzme aj každý deň nejaký malý kúsok sladkosti. Čo je na tom zlé? Mi povedz. Proste pokiaľ si dostatočne inteligentný a už by som povedal aj zrelý človek, chlap alebo žena, tak nemôže ti ublížiť jeden kúsok sladkosti, pretože vieš, že sa stravuješ racionálne a že to nepreženieš, že sa neprežerieš toho sladkého, že skutočne vieš, kde je tá hranica. Ale to nie je len so sladkým. To je úplne s hocičím. Napríklad niekto sa vyhýba pečivu, niekto sa vyhýba slanine, dajme tomu. Niekto sa vyhýba tukom, nejakým vyslovene. To je jedno, v podstate na tom nezáleží. Prečo? Povedz mi, je to dlhodobo udržateľné? Dokážeš to praktizovať o 10 rokov, o 20 rokov, keď budeš mať 50, 60 rokov, podľa teba to bude udržateľné? Čiže podľa mňa, keď ty teraz zapracuješ na tom, že si začneš budovať zdravý vzťah jedlo, že začneš jesť všetko a že nič nebudeš demonizovať a vyhadzovať z tej stravy, je to proces. Ten proces takého toho vytvárania si tých svojich stravovacích návykov, zdravých stravovacích návykov môže trvať rok, 2, 3, ale keď ty sa to naučíš raz a vydrží ti to, budeš tak fungovať ďalších 10, 15, 20, 30, 40 rokov, tak je to na nezaplatenie a udržíš si postavu
s ktorou budeš spokojný, ty sám budeš so sebou spokojný, pretože budeš mať po jedle dobrý pocit. Čiže nič si nezakazuj. To by bola prvá rada. Druhá rada určite by bola: prestaň konečne riešiť jedlo. Vyhoď ho z hlavy. Nemysli na neho od rána do večera. Prestaň si počítať kalórie, prestaň si zapisovať. Skrátka to nerieš. Nechaj to telo, nechaj ten mozog, aby si s tým poradil, a začni sa stravovať na základe inštinktov. Také intuitívne stravovanie. Proste jedz, keď si hladný, prestaň jesť, keď si sytý. Nemysli na jedlo non-stop, prestaň, vymaň sa z takých tých zaužívaných stereotypov, že ty potrebuješ jesť každé 3 hodiny, že ty potrebuješ prijať toľko makronutrientov. To telo je inteligentné dosť na to, aby ti povedalo, koľko potrebuješ. Aj zbytočne sa dožierať na koniec dňa nejakými bielkovinami len preto, že ti to nesedí, lebo ti nesedia makra v kalorických tabuľkách. Je to kontraproduktívne, proste tvoje telo si to nevyžaduje. V ten deň jednoducho nemal si toľko tej fyzickej aktivity, alebo ja neviem, máš nejaké sťažené trávenie z nejakého dôvodu, tak nezjem toľko toho jedla. Jednoducho si dám v ten deň menej, a na budúci deň, na zajtra to môže byť znova iné. Hej, môže si telo popýtať o niečo viacej, pretože tam budeš mať viacej stresu, budeš mať nejaké povinnosti v práci, doma, deti, ja neviem čo. Takže deň od dňa je iný. Takže jedlo by si mal vyhodiť z hlavy a prestať na neho myslieť, pretože aj toto je obrovský zlozvyk. Keď ty myslíš na jedlo, odkedy vstaneš, proste musíš dať priestor svojim vlastným inštinktom, jednoducho povedané. Ďalšia rada, tretie pravidlo, ktoré čiastočne už súvisí aj s tým prvým, aj s druhým, a už sa tu dostávame k takým tým základným malým príznakom bulimie, je, keď ty začneš mať pocity viny po nejakom jedle, hej, dajme tomu, celý deň sa držíš perfektne, ti to ide super, máš naplánované jedla, máš to nakrabičkované, dodržiavaš to super. Prídeš večer domov z práce, proste máš stres, všetko to z teba opadne a ty máš chuť na sladké. Tak si dáš sladké, hej. Lenže tým, že ty si sa držal, povedzme, aj týždeň, 2 bez sladkého, tak ty sa otrhneš z reťaze, pretože zrazu ho máš pred sebou kopu a začneš ho jesť a ješ ho, až kým ťa neboli brucho a prežerieš sa toho sladkého. Je to jednak spôsobené tým, že si úplne zbytočne demonizoval to jedlo, že si ho zakazoval, a potom, keď si dáš jedno sústo, druhé sústo, tretie sústo, nakoniec sa ti často stane, že si povieš, už to neriešim, už to je zbytočné, už som to aj tak dosral, tak už sa dožeriem tým sladkým a zajtra začínam od znova. A to je začarovaný kruh, je to veľmi častý jav mnohých ľudí, hlavne takých tých ľudí, ktorí sa venujú kulturistike, fitness, ktorí stredajú dietu po diete. A ďalší taký sprievodný jav je, že majú po jedle, po zjedení takéhoto jedla pocit viny. Cítia sa previnilo, cítia sa zle, je im zo seba zle a veľmi často sa takto dožerú, keď sú sami, hej, pretože sa hanbia. Hanbia sa aj sami pred sebou, ale hanbia sa aj pred svojim okolím, čiže tak nejedia v spoločnosti iných ľudí, a keď sú v spoločnosti iných ľudí, stravujú sa kvázi normálne. Ako náhle sú sami, otrhnú sa z reťaze, pretože sa hanbia pred tými ľuďmi. Čiže toto sú také prvotné znaky bulimie a vtedy treba spozornieť. Keď takéto niečo na sebe vidíš, tak je najvyšší čas pracovať na sebe, na svojej psychike, na svojej hlave, či skutočne je toto dobre, čo robíš, či skutočne má význam takto nejak sa trízniť, a potom namiesto toho, aby ty si sa snažil ísť z diety do diety, radšej sa sústreď na to, aby si vybudoval zdravý vzťah k jedlu.
Štvrtým bodom, ktorý by som chcel spomenúť pri tom budovaní zdravého vzťahu k jedlu, je začať ho vnímať pozitívne. Čiže jedlo nie je nič negatívne, nič, čo by ti mohlo ublížiť. Skôr sa ho snaž vnímať ako pozitívne, ako živiny, ktoré vchádzajú do tvojho tela a snažia sa ťa vyživiť. A preto sa snaží jesť pestré jedla, z každého rožku trošku, proste každé to jedlo je na niečo určené, všetko sa ťa snaží vyživiť, jedz ovocie, jedz zeleninu, jedz sacharidy, tuky, každá jedna tá časť potravy má svoj význam v tele a preto sa ho snaž príjmať do tela s mierou, rozumne, racionálne a mysli na to pri jedle, že sa vyživuje, že tvoje telo získava energiu, pomocou ktorej môžeš niečo vybudovať. Či už je to, ja neviem, svalová hmota, alebo môžeš podať nejaký výkon v živote, v práci. Takže snaž sa začať vnímať to jedlo pozitívne. Nie je to nič, čo by ti mohlo ublížiť. Skutočne. Ublížiť ti môže jedine to, že začneš s jedlom zaobchádzať hlúpo. Čiže v podstate je to rovnaké ako s alkoholom. Alkohol ťa nezabije ani ti neuškodí, pokiaľ si ho dáš skutočne v malom množstve, pokiaľ si ho dáš rozumne, racionálne. Keď si dáš, ja neviem, jeden pohárik alebo jedno pivo alebo jeden pohár vína, nič sa ti nestane, naozaj ti to neublíži. Ale ako náhle by si dal 3 poháre vína, celú fľašu vína, pol fľaše pálenky, tak je zlé, hej. A toto už je skutočne nezdravý vzťah k tomu jedlu alebo k tej potrave. Ďalšia rada, ako si vybudovať zdravý vzťah k jedlu, je zbaviť sa závislosti od jedla a zbaviť sa hlavne závislosti od chuti. Pretože určité jedlá sa v tele správajú tak, že sú zodpovedné za tie hedonistické centra v mozgu, teda oni ti uľahodia tvojim zmyslom a tak nejak ťa ukoja, ako keď malé dieťa proste mu dáš mlieko, tak ono sa upokojí. A presne takisto pracujú aj napríklad sladkosti, ten cukor, ktorý ti obáli nervy. Nenadarmo sa hovorí, daj si sladké, obal si nervy, pretože skutočne, keď je nejaká stresová situácia, tak môžeš mať nutkanie zjesť niečo sladké, pretože ťa to v tú chvíľu za krátky čas ukludní. A ty sa staneš jednoducho závislý na tých chuťach. Závislý a môže to prerazť až do takej podoby, že ty prestaneš vnímať tie chute. A keď aj zješ veľa toho jedla, náraz hromadne, tak ty ani nepostrehneš, akú to jedlo málo chuť. Jednoducho ty to už robíš tak mechanicky, pretože si závislý na tej chuti. A čo sa týka závislosti na jedle, tak dalo by sa to prirovnať. Jednoducho závislosť na jedle je aj taká, že ty si zvykneš jesť. Zvykneš si jesť. Ješ zo zvyku, ješ 6 krát denne, ješ každé 3 hodiny, ješ raňajky, obed, večere, olovran, 10 a bez ohľadu na to, či si vôbec hladný. Čiže prestaneš vnímať tie tvoje pocity, tie tvoje potreby telesné, ale ideš čisto ako taký robot, ktorý je naprogramovaný robiť presne tie isté činnosti, tie isté úkony. Čiže prestaň toto robiť a začni jesť podľa zmyslov tvojich. Je hlúpe nájsť sa, keď nie si hladný. Je to kontraproduktívne. Nejdeš natankovať auto, keď máš plnú nádrž, lebo proste nie si hlúpy, hej. Tak prečo to robíš, prečo sa naješ, keď nie si hladný? Povedz mi. Čiže
Zbav sa tejto závislosti, tých takých dogiem vytvorených, umelo vytvorených, pretože nejaký pán odborník na výživu ti povie, že je dobre jesť 6 krát do dňa a iný ti povie, že je dobre jesť 3 krát do dňa. Je to individuálne. Môže byť, že jeden deň sa ti skutočne budú stačiť len 3 jedla, alebo možno dokonca len 2. Ale na ďalší deň skrátka budeš musieť dať aspoň 5-6 jedal, lebo jednoducho to tak budeš cítiť. Na tom nie je nič zlé, proste je to individuálne, každý jeden deň je iný. Takže v podstate mal by si sa začať riadiť tými svojimi inštinktami a pocitmi hladu. A keď nie si hladný, nejedz. Nič sa nedieje, keď nebudeš jesť 4 hodiny, 5 hodín, pretože nie si hladný. V podstate je to prirodzené. V prírode takisto zvieratá nežerú každé 2-3 hodiny. Znova je to ďalšia len nejaká taká dogma zaužívaná, ktorú niekto spomína v médiách, nejaký významný človek, nejaký úspešný doktor a teraz sa všetci na to chytíme, namotáme a budeme to robiť, pretože to povedal pán doktor. Proste skutočne by sme mali začať veriť tým svojim ľudským telesným inštinktom a robiť to podľa nich. Ďalšia vec alebo ďalšia rada, ktorú by som ti mohol dať pri budovaní zdravého vzťahu k jedlu, je nebrať si osobne žiadne zlyhanie. V úvodzovkách, znova podotýkam, v úvodzovkách zlyhanie, pretože to, že si dáš ty nejakú sladkosť, že si dáš nejaké kvázi nezdravé jedlo raz za čas, raz za týždeň, trošku, hej, alebo aj sa aj preješ, lebo každý sa preje, každý sa z času na čas preje, je to úplne normálne, nič sa nedieje. Nevyčítaj si to, neber si to osobne. Není to žiadna tragédia, pretože ty ako racionálne zmyšľajúci zrelý človek vieš, že si urobil chybičku, ale že už sa to nebude opakovať, lebo si na to dáš pozor, hej, že není to úplne v pohode, že čo si urobil, ale nevadí, si dostatočne seba vedomý na to, že sa jednoducho na budúci, na ďalší raz udržíš si tie svoje chute na úzde, čiže neber si osobne tieto také kvázi mini zlyhania. A taká posledná rada, ktorú by som ti dal, je možno taká skôr osobnostná, filozofická alebo taká etická, možno etická asi najskôr, to je to správne slovo, je, že budovanie striedmosti a takého toho minimalizmu a racionálneho stravovania je známkou slušnosti aj etiky, pretože skutočne mne je mi sympatický človek, ktorý sa prejedá, ktorý vyslovene hýri a myslí len na tie svoje pôžitky a doslova fakt sa prežiera a myslí len na to, aby sa ukojil. Takýto človek mi nie je sympatický, nebudem k nemu vzhliadať, určite sa budem od neho dištancovať, pretože mi to príde také neslušné, nehodné a také, neviem ako by som to vyjadril. Ten človek stratí sám seba, keď takto sa chová k svojmu telu. Určite mi bude sympatickejší človek, ktorý je taký racionálny, ktorý je taký disciplinovaný, ale nie príliš tvrdý. Je taký zdravo sebavedomý a jednoducho vie sa ovládať sám seba, pretože nie je zviera, ale je to človek. Toto je to, čo nás oddeluje od zvierat, že by sme sa teda mali vedieť kontrolovať. Vždycky som obdivoval úspešných ľudí. Počas môjho života v práci som mal možnosť sa s niektorými stretnúť. Nie je až tak veľa, a mohli sme o nich počuť aj v dejinách. Sú to rôzni štátnici, rôzni manažéri, ľudia na vysokých postoch, ktorí skutočne niečo dokázali a aj napriek tomu si dokázali udržiavať takúto svoju disciplínu,
taký ten svoj rád, doslova by som povedal, takú striedmosť, takú múdrosť. Vedia sa kontrolovať, vedia kontrolovať tie svoje činy. A určite nemám rád takých maximalistov. Čiže skôr zhliadam k takýmto ľuďom. A hoci, ako hovorím, nie je ich veľa, tak myslím si, že by sme sa mali inšpirovať práve takýmito ľuďmi, ktorí sa dokážu držať v zdraví, v pevnom zdraví počas celého života a nič ich tak nejak nevykoľají. Keby som mal spomenúť taký príklad takéhoto človeka múdreho, pragmatického, inteligentného, tak by ním bol zrejme Benjamin Franklin, ktorý aj napriek tomu, že bol úspešný, mal majetok, mohol si skutočne dovoliť čokoľvek, držal sa pri zemi, bol striedmy, bol v podstate minimalista a bol taký disciplinovaný aj čo sa týka stravy. A pritom si mohol skutočne dopriať hodovať každý jeden deň. Mohol si dopriať kvanta jedal, mohol si dopriať jedla od vymyslu sveta, stravoval sa jednoducho, pomerne jednoducho, skutočne skromne, striedmo, neprejedal sa a takto si vlastne takýto režim udržiaval počas celého svojho života bez nejakých výkyvov. Čiže aj Benjamin Franklin by nám mohol byť kľudne vzorom v tejto veci a tak nejak nám pomôcť v tom, aby sme sa vydali na tú cestu budovania zdravého vzťahu k jedlu. Čiže asi tak nejak na šupu som dnešné videjko 20 minútové dal. Nejak som ho ani neplánoval. Vidíte, že nemal som ho ani napísané. Nejaké poznámky som nemal. Skrátka, čisto išiel som len z hlavy, pretože táto myšlienka mi preblísla hlavou len možno pred hodinou. A tak som sa rozhodol, že by som vám chcel taký nejaký svoj názor na túto tému povedať. Ak máte nejaké aj vy skrátka niečo, čo by ste chceli k tejto téme dodať, pokojne mi to napíšte do komentáru, či so mnou súhlasíte, či so mnou nesúhlasíte. Budem určite rád za odozvu, za každý jeden komentár. A tak. Dobre, takže to by bolo asi tak všetko, kamaráti. Držím vám palce, keď sa rozhodnete ísť na túto cestu. Nech sa vám darí čo najmenej prešľapov a zdravý sedliacky rozum. Majte sa.